Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Experts. Dnes vám predstavím štvorizbový byt pri jazere, v Kidze, v projekte Z-Park. Byt má celkovú plochu 102 m2 a predáva sa s jedným vonkajším parkovacím státím. Obývacia izba so vstupom na balkón, prepojená kuchyňa s jedálenským kútom, z priestranného zastrešeného balkónu je nádherný výhľad na jazero aj na Bratislavu v diaľke. Hlavná spálňa sa nachádza hneď vedľa kúpeľne. Táto izba je aktuálne zariadená ako hosťovská a tretia izba je najväčšia a má krásny výhľad na jazero priamo z výklenku. Všetky spálne sú priestranné a sú orientované na juhovýchod. Výhodou tohto bytu je výhľad do susednej udržovanej záhrady. Samostatná toaleta má zase priestor pre práčku a sušičku. Bytový dom je z roku 2022. V byte je stropné kúrenie aj chladenie, ktoré je zabezpečované tepelnými čerpadlami. Každá izba má samostatný termostat. Na oknách sú elektrické vonkajšie žalúzie. Najväčším benefitom tohto bytu je priamy prístup k jazeru, spoločná záhrada a spoločná pláž. Ak vás táto lokalita očarila a chcete bývať pri vode, toto miesto je to práve pre vás.